Ahojte, teraz vám ukážem môj celodenný výlet loďou popri pobreží Sardínie. Začali sme v prístave mesta Alghero a plavili sme sa až po známy mys Capocaccia. Tu sme mali možnosť vidieť, ako lietadlo naberá vodu z mora a následne ju ide vylievať na nedaleké kopce, kde deň predtým večer začal požiar a ešte na druhý deň ráno hasili posledné plamene. Hasičské lietadlo má trup v tvare člna a krídlo s motormi až úplne hore, takže môže pristávať na vode. Zároveň má zaťahovací kolesový podvozok, takže môže štartovať a pristávať aj na bežných pozemných letiskách. Vodu dokáže nabrať takto počas letu pri letmom dotyku s hladinou za 12 sekúnd. Počas jedného letu jedno lietadlo zhodí na plamene až 6000 litrov vody, čo je 6-krát viac ako vrtuľník. Bolo zaujímavé túto leteckú akciu pozorovať naživo a takto zblízka, keďže som to videla prvýkrát. Tuto pripravujú mušle. Počas plavby sme videli rôzne pláže a útesy. Taktiež sa tu nachádzali krásne domy a vily pri mori. V budúcnosti by som chcela v takej bývať. Bolo tu stále čo obdivovať. Okolitá príroda a skalné útvary mali rôznorodý tvar. A tam si jasne. Toto napríklad vyzeralo z diaľky ako bója, ale bol to železný útvar pripevnený o betónový stĺp pod morom. Zaujímavé, to som tiež videla prvýkrát. Takto v skalách sa nachádzalo viacero menších jaskýň. Na niektorých miestach bola výraznejšia tyrkysová priezračná voda. Veľmi ma bavilo sledovať to nádherné more, ktoré hýrilo paletou modrých odtieňov. Čajky sa takto chillujú. Tu je ďalšia pekná menšia jaskyňa. Takto za sebou ťahala loď dva člny, z ktorých jeden bol určený pre potápačov, ktorí sa neskôr v neoprénoch a s kyslíkom odplavili pozorovať podmorský svet. Druhý čln bol pre pracovníkov lode, ktorí ukotvovali pomocou neho loď s lanom, ktoré spoločne s kotvou držalo loď na mieste. Do Neptunovej jaskyne. A teraz tu ideme dole z lode.
My sme ostavili bicykle hore a išli sme dole. A tu už niektorí ľudia, ktorí idú s loďou do Neptunovej jaskyne, tak tu parkuje a vystupujú. A my sme tam išli po schodoch dole a potom hore. Quando il mare caldo è tutto il gioco, quando c'è il mare in mezzo, la passione diventa indiana. No to sme mali iný deň výlet do Neptunovej jaskyne, do ktorej je možnosť vojsť dvomi cestami. Jedna cesta vedie takto loďou a druhá je z hora z mysu Kapokácia po 660 schodoch. Tu sa už pomaly blížime k našej prvej zastávke. Toto je skalné okno, ktoré prirovnávajú k tvári Danteho. Dante Alighieri bol jedným z najvýznamnejších talianskych básnikov a spisovateľov. Svojimi názormi a dielami prispel aj k rozvoju jazykovedy, talianskeho jazyka a k vývoju politickej filozofie. Jeho najväčšie dielo je Božská komédia, kde zobrazuje stav duše po smrti v troch ríšach, v pekle, v očistci a v raji. Dante je predstaviteľ renesančnej filozofickej kultúry a humanistického učenia o človeku. Sme ukotvili pri tejto krásnej... Čo to je skalné okno? A tuto Dante mu trčí nos. Čo sme boli kúkať. To má nožtek. A ideme tu plávať. Na obed sme mali aj mušličky, ktoré sme jedli prvýkrát a takto vyzerali zvnútra. Chuťovo boli výborné, takže určite odporúčam, aby ste skúsili, kto ešte neskúšal. Pred obedom nám doniesli fľašu dobrého sardínskeho bieleho vína. Následne nás čakalo predjedlo, čo obsahovalo caprese, teda mozzarellu s paradajkami a už spomínané mušle. Hlavný chod obedu boli cestoviny, ja som si vybrala vegetariánske so špenátom a priateľ mal s paradajkovou omáčkou a s krabom. Po obede sme sa išli kúpať a hneď som si vyskúšala skok do vody z vyššieho poschodia. Trošku som sa bála na začiatku, ale bolo to super a neskôr som si ešte viackrát skočila. Je to v kryštálovo čistej vode. Infatti stavo pensando, sa quei comuni pieni che usano nel mare del nord. Teším sa. Šnorchlovanie bolo zaujímavé, bolo vidno až na dno a ďaleko pred nás, keďže more bolo veľmi čisté a priezračné. Videla som koraly, morských ježkov a ryby. Po plávaní začali pomaly pracovníci chystať loď na odplávanie. Ešte sme sa posledný krát poobzerali po tej nádhernej bledomodrej vode a potom naša plavba pokračovala ďalej.
Po dlhšej plavbe sme zastavili na tomto mieste, kde mala voda tyrkysovú farbu. A toto bolo naše ďalšie miesto, kde sme sa mohli okúpať, šnorchlovať a skákať do vody. Tak sme sa dobre osviežili vo vode a trochu sme si zaplávali. Následne sme sa plavili naspäť do prístavu. Ešte sme si dali pivko a vychutnávali sme si posledné chvíle na lodi. Tu sme si ešte sadli hore na poschodie pred kapitána a užívali sme si kľud a krásne výhľady. Bola to super plavba loďou. Ďakujem za zhliadnutie videa a ak chceš vidieť ďalšie moje cestovateľské videá, tak daj odber na môj YouTube Diana Travel.